Vážni diváci, dobrý deň a vítajte pri pozeraní relácie S vami a pre vás. Už je tu apríl. Pomaly sa pripravujeme na veľkonočné sviatky. V záhradách a na poliach sa začali jarné práce. V prvej polovici minulého týždňa všetko vonelo jarom, ako aj narcismi a hyacintmi, o ktorých budeme hovoriť. Mali sme šťastie pri nahrávaní tohto vysielania, lebo ešte nepršalo a nebolo chladno, tak sme mali pôžitok z peknej prírody vôkol nás. My dnes budeme hovoriť o pôsobení sociálneho pracovníka. Dozviete sa o tom, ako sa recitátori pripravujú na súťaž, ktorá bude na budúci týždeň, a to na pokrajinskej úrovni. Tiež si pozriete, ako to bolo u nás na Priatkach, lebo práve pod tým názvom odznel celovečerný program spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Samozrejme, že to nie je všetko, nevystane ani náboženská časť relácie. A skrátka, toľko o tom, čo vás čaká v tomto dnešnom vysielaní. Želáme nerušené a príjemné sledovanie. V minulú sobotu na evanjelickej fare v Kovačici, ktorá si v tomto roku pripomína 220 rokov od príchodu Slovákov, sa konalo zasadnutie správnej rady Matice slovenskej v Srbsku a potom aj valné zhromaždenie. Na zasadnutí správnej rady sa zúčastnilo 19 z 22 mumsov. Po príhovoroch a krátkom programe v znamení oslav 220. výročia Kovačice okrem iného schválili aj návrh práce a finančný plán na tento rok. Nosnou činnosťou stále zostávajú samozrejme slovenské národné slávnosti, ktoré sa, veríme, tohto roku realizujú v plnom prúde, už v plnom obsahu. Minulý rok sme mali povedzme na takých 90% aktivít, predpokladám, že tohto roku budú všetky riadne zaužívané aktivity. Vždy hľadáme aj niečo nové aj tam spolu s Národnostnou radou a spolu s obcou Bársky Petrovec. Financie matičné sú od samého začiatku trochu problematické. Matica nemá stály zdroj financovania. Momsy sa väčšinou financujú z členstva a potom zo sponzorov a potom ešte z donácií buď z lokálnej samosprávy, z pokrajiny, z republiky, alebo zo Slovenskej republiky, takto aj ústredňa, takže s tými financiami stále zápasíme v určitom slova zmysle, aj keď samozrejme pomáhajú aj iné inštitúcie, ako napríklad Národnostná rada, ktorá aj minulý rok značne prispela, veríme aj tohto roku značne prispie pre matičné aktivity. Predsedníctvo Matice v správnej rade navrhlo aj formovanie ad hoc komisie na prinavrátenie matičného majetku v zložení profesor dr. Miroslav Ites, právnik Vladimír Tarnoci a bývalý predseda Matice slovenskej v Srbsku a pokrajinský poslanec Jan Brtka. Komisia bude platná iba po vykonanie tejto úlohy. Okrem iného tlmočili aj zmeny v členských pravidlách, čiže že viac nestuje rodinné členské, ale sa každý, kto sa uchádza o preukaz zahraničného Slováka, teda aj deti, ktoré sa napríklad zapisujú na strednú školu na Slovensku, musia mať osobitný členský lístok. Tiež navrhli zvýšiť členské vo všetkých momsoch na 200 dinárov. Po zasadnutí správnej rady nasledovalo valné zhromaždenie, ktoré všetky návrhy správnej rady aj schválilo. Zároveň v ústretí slovenským národným slávnostiam zahlásili aj vedeckú konferenciu pri príležitosti 30 rokov obnovenia slovenských národných slávností a 90 rokov od založenia Matice slovenskej v Juhoslávii pod názvom Povolanie, vízia, budúcnosť. Čo je úlohou sociálneho pracovníka a koľko je on potrebný, zvlášť v týchto posledných dvoch rokoch, ale aj vôbec v súčasnosti? To sú otázky, na ktoré mi dá odpoveď moja spolubesednička Anna Verešová. Ona je sociálnou pracovníčkou a pracuje v stredisku pre sociálnu prácu v Starej Pazove, kde sa aj teraz nachádzame. My sa vlastne často chodívame kvôli tomu, aby sme informovali o početných projektoch a dielňach, ktoré oni robia. A práve aj teraz sme tu, aby sme sa rozprávali o ich práci. Anna, dobrý deň. A úvodom mi povieš, že keď ide o sociálnu prácu, ty si vyštudovaná sociálna pracovníčka,
Prečo si si zvolila toto povolanie? Lebo dôvod vlastne na tento rozhovor a na naše stretnutie bol Svetový deň sociálnych pracovníkov, ale zdá sa mi, že vo vašej oblasti je veľa práce a môžeme sa často rozprávať práve o týchto veciach. Prečo sociálna práca? No tak bolo dôvodov dosť, prečo som si zvolila toto povolanie, ale možno z takých hlavnejších dôvodov môžem povedať to, že sa mi ešte na strednej škole zjavil záujem o spoločensko-humanitné vedy a hneď som vedela, že budem pokračovať v tom aj na vysokej škole, tak práve preto som si aj zvolila tento odbor sociálne služby a poradenstvo, čiže sociálnu prácu. No ale takým hlavnejším dôvodom bolo to, že mám rada prácu s ľuďmi, čiže tá práca s ľuďmi ma vždy naplňala a pomáhať tým, ktorí pomoc potrebujú. Čiže táto pomáhajúca profesia mi vlastne to aj umožňuje, že hlavným cieľom je robiť s ľuďmi a pomáhať im a proste robiť to, čo mám rada. Robiť s ľuďmi. Čo vlastne sociálny pracovník robí? Čo je jeho úlohou? Vy pôsobíte v rozličných oblastiach a pracujete so všetkými vekovými kategóriami. Teda práve to svedčí, potvrdzuje úvod, v ktorom som povedala, že často sme vo vašej ustanovizni, lebo máte rozličné dielne. Teda, čo robíte? Áno, no tak ako čo ste hovorili, pracujeme s rôznymi kategóriami, čo sa týka veku, čiže aj deti, aj mládež, sú to aj dospelé a staré osoby. No a v závislosti o tom, v ktorej oblasti sociálny pracovník pôsobí, tak sa jeho úlohy rozličná, ale jednu z takú spoločnú úlohu sociálneho pracovníka, ktorá môže ocharakterovať vlastne aj jeho prácu a cieľ práci sociálneho pracovníka je vlastne, že sociálny pracovník napomáha ľuďom, ktorí sa ocitnú v rôznych nepriaznivých životných situáciách alebo problémoch, aby im pomohol v tom, aby tento problém prekonali. No a častokrát ľudia, keď sa ocitnú v takýchto situáciách z rôznych dôvodov, buď z nezamestnanosti, alebo sú to z nejakých sociálnych problémov, rodinných vzťahov, tak častokrát nevedia si ten problém rozoznať a potrebujú pomoc, aby ho prekonali. No a sociálny pracovník nemá za úlohu vyriešiť za niekoho problém, ale poukázať tomu človeku na ten daný problém, ponúknuť mu možné riešenia, pomáhať mu pri tom byť podporou, taktiež poskytovať sociálne služby a proste pomôcť tomu človeku, aby túto nepriaznivú situáciu zdokonal. A taktiež môžem povedať, že sociálny pracovník aj sprostredkováva aj s inými a spolupracuje s inými inštitúciami a taktiež aj sprostredkováva využívanie resursov lokálnej spoločnosti, ktoré môžu byť veľmi dôležité pre vyriešenie danej situácie. No. Obyčajne, keď sa povie sociálny pracovník, sociálna práca, pomyslíme si, že niekto nemá peniaze, nemá čo jesť, tak sa mu povie, že choď do strediska pre sociálnu prácu, ty si sociálny prípad. Nie je to iba o tom. Áno, no problémy sú rôzne, ako čo som už hovorila, nemusí to byť iba z tej materiálnej strane. Ľudia sa ocitajú aj v rôznych iných nepriaznivých životných situáciách, či z nejakých zdravotných dôvodov, či zo sociálnych problémov alebo rodinných vzťahov, ako čo som už hovorila. No a sociálny pracovník poskytne pomoc ľuďom, keď sa nachádzajú v takejto situácii. A taktiež sme hovorili aj na začiatku, že pracujeme aj v sociálnom systéme, zdravotníckom systéme a v školstve, tak sociálny pracovník koordinuje, spolupracuje a proste pomáha ľuďom a informuje ich, ako využívať služby. Vy vlastne v stredisku pre sociálnu prácu máte aj psychológové, pedagógové, sociálnych pracovníkov, aj právnikov. Práve teda je to o tom, že pôsobíte v rozličných oblastiach. Skôr sa mi zdá, že bolo príliš nepopulárne ísť za psychológom, za psychiatrom poradiť sa. A ak pozeráme napríklad nejaké filmy, viem, že často si niekto odíde na poradu len kvôli tomu, aby sa uľavil. Či ľudia niekedy možno dožívajú ako hanbu prísť sem, že sa cítia nepríjemne kvôli tomu? Či sa človek má cítiť nepríjemne, hanbiť sa za to, že ide, pretože ide požiadať o pomoc odbornú osobu? No tak samozrejme, že nie. Častokrát sa stáva, že áno, sú také predsudky k tomu, že obrátiť sa za pomoc buď odbornú psychologa alebo hoci k toho, ale myslím si, že by ľudia nemali mať k tomuto negatívny stav a predsudky.
No a taktiež ste hovorili, áno, že pôsobíme v rôznych oblastiach, čiže sociálna práca je aj vlastne multidisciplinárnou profesiou, ktorá má z rôznych oblastí, tak áno, kolegovia sú tu aj psychológovia, pedagógovia a proste to je taký tím odborníkov, ktorý spoločne pracuje a pomáha ľuďom, aby sa v rôznych životných situáciách vynašli. Aj usmerňuje. A práve koľko máte práce, možno viacej, v posledné 2 roky, lebo prišla pandémia, prišlo zatváranie, policajná hodina, ľudia odrazu sa ocitli doma, niektorí zostali bez práce. Spôsobilo to potom aj slabšiu materiálnu situáciu, ale spôsobilo to aj ten problém v hlave, že som teraz doma zatvorený, zvlášť tí, ktorí sú v bytoch. Zdá sa mi, že tí, ktorí majú dvorie za rady to inak zniesli. Či možno badať, že máte viac práce práve kvôli všetkým týmto udalostiam? No, to je ťažko povedať, že kvôli tomu, ale môžeme povedať, že možno je viacej tých problémov, ktoré nastali ako dôsledok tej pandémii. No a môžem povedať, že aj bola to víza aj pre zdravotných, ale aj rovnako aj pre sociálnych pracovníkov v čase tej pandémie a v čase tých karanténov, lebo no tak to bolo zaťažujúce proste, lebo resursy boli oveľa menšie, pracovníci proste sa nakazovali koronavírusu, tak to bolo oveľa ťažšie, ale aj napriek týmto prekážkam sa to zvládalo a môžem povedať, že hoci kto pomoc potreboval, tak nezostal bez nejakej odpovede. Čiže každému sa vedelo vyjsť ústretí a maximálne možne pomôcť. Aj keď sa nepracovalo, keď bolo všetko uzavreté, u vás bol dežurný telefón. Zvonil ten stále a ľudia volali, žiadali o pomoc, poradiť sa. No áno, my sme pracovali buď aj na pracovisku, aj na terénoch, ale aj na tých telefónnych linkách. Taktiež bol aj prebiehal ten projekt poradenstva ľuďom, ktorí potrebujú psychologickú podporu, tak sa vedeli telefonicky alebo aj osobne obrátiť pre nejakú radu alebo pomoc. Podpora riešiť nejaký problém, buď rodinný, buď zdravotný, aj to často ľudia si nevedia poradiť. Veľa je práce pre vás. Čo by si záverom poradila? Sa problémy môžu riešiť? No, samozrejme, že v práci sa stretávame aj s takými prípadmi, keď niekomu sa nedokáže pomôcť a sociálny pracovník jednoducho musí byť s tým vyrovnaný, že proste aj hoci tomu, že s všetkými svojimi silami má za cieľ pomôcť niekomu, ale jednoducho sa stáva aj, že sa niekomu nedokáže pomôcť. No, ale aj napriek tomu sociálni pracovníci vidia vo svojej práce. Môžeš možno niekedy, keď ti niekto príde a požiada o pomoc, niekde, povedzme si, prečítať, že v ktorom smere ho treba usmerniť alebo akú mu pomôcť. Možno on prišiel o pomoc psychológovi a nepotrebuje tú pomoc, jasne, alebo v tom zmysle. Áno, tak to sa stáva často v praxi. Tak potom usmerníme toho človeka, že čo vlastne, a poukážeme mu, že čo vlastne by bolo pre neho dobre a čo vlastne on potrebuje. Robíte teda s dospelými, robíte s adolescentmi, s deťmi, s rodinami. Zvlášť pri rozvodoch sociálni pracovníci podporujú tú rodinu, pomáhajú. Čomu sa ty konkrétne venuješ? A či je nejaká oblasť alebo niečo, čo ťa zvlášť zaujíma v rámci tvojho povolania? Aktuálne sa konkrétne venujeme deti a mládeže, čiže pracujem v službe pre ochranu deti a mládeže. No a najčastejšie proste robím s deťmi a s mládežou, taktiež spolupracujem aj s ich rodičmi. No od rozvodov proste a poskytovaní podpory pri rozvodoch a mládežníci, ktorí konali nejaké priestupky, trestné činy, tak ich usmerávame. A chcú spolupracovať? Chcú vypočuť si radu a... No samozrejme, ale sú aj takí, že proste, ktorí potrebujú trochu viacej práce alebo trochu viacej sa venovať niekomu. Taktiež spolupracujem aj s chovateľskými rodinami, ktoré sú nám veľkú podporu v našej práce. No a rôzne iné práce, ktoré sú každodennou činnosťou. Je pekne robiť s ľuďmi, ale z druhej strany je aj ťažko.
Áno. Či si vieš položiť tú hranicu, alebo odídeš niekedy domov a rozmýšľaš nad tým, čo si počula od niekoho a čo to trápi, nedá ti spať? No samozrejme, že sa stáva, že sa stávajú aj také situácie, že ale proste sociálny pracovník musí mať... Musí sa vedieť vyrovnať s tým. Áno, s tým, že proste to je práca a byť v tej práci proste aj porozumievavý, vcítiť sa s tým človekom, rozumieť mu, vypočuť ho hlavne a najhlavnejšie možno neosudzovať. Čiže byť empatický a neosudzovať toho človeka, že prečo sa ocitol v nejakej situácii alebo má nejaký problém. Veľmi pekne ti ďakujem za tento rozhovor. Vy máte vždy času aj pre radioteleviziu Stará Pazova. Teda často, ako som povedala, informujeme, ale aj prídeme k vám o pomoc, čiže so želaním, aby sme niečo poradili našim divákom a poslucháčom. Verím, že v tom budeme pokračovať. A ja ti želám aj naďalej zdarnú prácu. No záverom rozmýšľam, si by povedala, že ten deň sociálnych pracovníkov, ktorý sa oslavuje, býva 15. marca, alebo nie je to nejaký ustálený dátum? No, Medzinárodný deň sociálnej práce, čiže sociálneho pracovníka, sa venuje pozornosť každého roku v 3. útorok v marci. Čiže tohto roku to bolo 15. marca. No a môžem na záver povedať tak, že som rada, že sa aspoň ten jeden deň v roku upriamuje pozornosť na túto našu veľmi humánnu a nie vždy tak docenenú profesiu, o ktorej ani možno nepočúvame často. A teraz naši poslucháči, diváci mali možnosť počuť aj o tejto profesii. Ďakujem ešte raz za tento rozhovor. Teda vážení, vypočujte si, čo to vlastne sociálni pracovníci robia, a tiež aj o tom, že vždy môžete prísť, poradiť sa, že v prípade, že máte nejaké problémy, teda Stredisko pre sociálnu prácu v Starej Pazove každodenne má otvorené dvere pre všetkých. Pazovskí recitátori boli v tomto roku úspešní na oblastnej prehliadke a o týždeň ich očakáva pokrajinská úroveň. Ako sa na to pripravujú, čo ich prilákalo k poézii, s niekoľkými recitátormi hovoriacimi po slovensky zo strednej vekovej skupiny sa rozprávala moja kolegyňa Mária. Dotkli sa aj Svetového dňa detskej knihy, ktorý sme si pripomenuli 2. apríla. V štúdiu vítam 3 slečny. Pravdu povediac, mal tu sedieť aj jeden mladý chlapec, šiestak David Cimendič, ale z nejakých dôvodov ho nemôžeme privítať medzi nami. Takže vítam tu Leu, Miu a Tatianu. Dievčatá, čo vás spája, okrem toho, že chodíte všetky do jednej školy? Spája nás recitovanie, lebo chodíme všetky 3 na recitovanie a aj sme sa zúčastnili na súťažach. A ktorý ste ročník? 7. Chodíte možno aj do jednej triedy? Áno. Takže ste všetky 3 spolužiačky? Áno. A všetky 3 výborné recitátorky. Zaujíma ma, to recitovanie začalo na tej, no nie najnižšej, ale na tej prvej úrovni, a to je školské kolo. Ako prebiehalo školská prehliadka, školské kolo? Školské závodenie sme nemali. Ale sme išli na obecné. No a potom ako z celej školy práve vy ste boli vybraní? Ste sa prihlásili, alebo pani učiteľka povedala, že vás pozná, že vy najlepšie recitujete? Ako to bolo? Nie, z celej školy sme iba nás 4 a aj bola jedna Lena, ale ona sa nezúčastnila na obecnej, lebo sa rozchorela. Dobre, takže z toho školského kola ste išli potom na obecné. Áno. Povedz mi napríklad tými, a kde bolo to obecné, ako ste sa tam cítili, či bol aj stres, alebo skôr zábava? Obecná súťaž sa održávala u nás v sále v Starej Pazove. Bolo dobre, nemali sme trému ani jedna, keď sme zhovárali, pretože sme boli už aj navyknutí na to. Takže už máte skúsenosti aj z minulosti? No. A aký to bol pocit, keď ste na tej obecnej prehliadke zistili, že ste jedni z najlepších a postúpili ste ďalej? Boli sme šťastní, lebo vieme, že už v Mitrovici, že to už úspech a že ak prejdeme Mitrovici, že ideme na Pokrajinsko.
Takže vy ste boli v Mitrovici na, to sa volá zónová prehliadka. Áno. Aj tam ste uspeli spolu aj s Davidom Simendičom, ktorého pozdravujeme. Ako ste vlastne cestovali? Ste, vlastne chcela by som ešte povedať, že vy ste tie najúspešnejšie zo strednej vekovej kategórie. Potom ešte boli úspešní z nižšej vekovej aj z dospelých. Ako ste vlastne cestovali, taká veľká skupina, aká tam bola nálada, možno tým, že už je to vyššia úroveň, ste možno mali aj viacej stresu? Ktorá chce? Cestovali sme tak, že nás rodičia vozili, pretože nás chceli aj podporiť a chceli ísť s nami. A tam isto atmosféra bola dobrá. Je, že bolo v malej miestnosti, aj že nám žiri bol bližšie, že tu možno bola tréma trochu väčšia, za to, že sme ich videli, že nebola noc, že sme nemohli vidieť. Ale som sa bar ja dobre cítila na tom javisku, za to, že som vedela, že ja tam idem sa zabaviť a nejdem sa súťažiť proti druhej, že nejako bytne, či ja teraz prejdem, či nie, nebo idem sa tam zabaviť. Veľmi krásny postoj. A zaujíma ma, kto vás pripravoval na recitovanie? Aj ako tá príprava prebiehala, ten učiteľ alebo učiteľka, ktorí vás pripravovali, čo vám radili, ako vám, čo konkrétne vám hovorili, ako vás usmerňovali? Nás pripravovala učiteľka Lidia Gedeľovská. Ona nám radila na nerecitujeme báseň, ale nak rozprávame rozprávku. Ako nak si zamyslíme, že máme veľa malých detí pred sebou. A možno vám radila aj niečo také, že pomalšie, rýchlejšie, hlasnejšie, tu pauza. No áno, mal by byť kontrast tej básni, aby nebolo všetko rovnaké, ale začína úvod musí byť taký, ako aby sme priputali pozornosť, ale koniec je dôležitý. Aj potom nemôžu celá básň byť rovnaká, ani rovnako rýchla, ani rovnako hlasná, tak musíme sa aj hrať trocha. To je zaujímavé. Takže musí tam byť nejaká dynamika, aby ten posluchač zostal v nejakom napätí aj v záujme. Každá z vás mi krátko povedzte, ako ste si vybrali text na recitovanie, o čom je? Moju básň napísal Jozef Mokoš a volá sa Cibuľa. V tej básni sa robí, že Cibuľa išla k lekárovi. Tá cibuľa je ako, predstavuje sa ako babka a on jej povedal, aby sa vyzliekla. A na kraji ona dostala ten recept pre cibuľačku. Á, ja som myslela, že na cibuľový sirup. A vyzerá to, že to je nejaká vtipná, veselá báseň. Áno. Ďakujem, tvoj text? Môj text napísala Ľudmila Podjavorinská, menuje sa Klebetnice. A hovorí o tom, ako dievka z bohatého domu nemohla nájsť svojho vohľača, pretože každý, kto prišiel do jej domu, videl, že ona nemerkuje, nechová zvieratá, domáce ako zvieratá. A za to odchádzali. Aj posle, keď ona dostala tú ideu, aby krmila zvieratá, aby ich merkovala, potom našla svojho muža, za ktorého sa aj vydala na kraji. Dobre, pekne. A tvoja? Moju básni napísal Valentín Ševčík. Volá sa pubertína pehat, alebo ako rastú chlapci. No to sa tak začína, že chlapci sa narodia v pôrodnici, tak potom ich odnesú domov na prvú adresu. Oni tam potom rastú, aj zídu do pubertétu, aj začínajú sa im páčiť dievčatá, začínajú sa meniť, aj potom na konci im povieme, že sa nemenia len oni, ale aj my dievčatá. A tie básne ste si vyberali sami, alebo vám niekto poradil trochu? Tie básne sme si vyberali sami. Učiteľka nám dala pár básni a my sme si vybrali tá, ktorá sa nám najviac páči. Ale myslím, bolo to, táto básne sa mi naozaj zapáčila, ale učiteľka vravela, že naozaj vidím nejako, recitujem tú básne, tak. Krásne. A vlastne tie básne väčšinou si čítame v knihách, tak ja by som prešla teraz z recitovania na druhú tému a to je Medzinárodný deň detskej knihy, lebo aj vaše básne, ktoré, s ktorými recitujete, sú vlastne z detských kníh. Tak najprv ma zaujíma, či vlastne možno vie niekto z vás, prečo sa oslavuje Medzinárodný deň detskej knihy a prezradím, že je to 2. apríla. Vie niekto? Lebo je Christian Andersen. Narodený 2. apríla 1805 roku a on je dánsky rozprávkar. Krásne, výborne. Dievčatá, čítate knihy a ak áno, odkiaľ máte knihy, odkiaľ si ich
nabavujete? Čitam ono knjihi, pa jesto velja ako sposobov. Prinjesla sam Saru Kej, venčanju u Lake Townu, to je srpska knjiha. V njej se robi že se Sara dozveđala ešte jedno tajomstvo. Takže to je nejaký príbeh okolo toho tajomstva. A odkiaľ máš tú knihu? Tú knihu mi dala tetka pre narodeniny. A som bola šťastná, keď som ju dostala, pretože som ju aj chcela. Super, ja si myslím, že kniha je veľmi dobrý darček. Ty si doniesla tiež nejakú knihu, ale skôr ako o nej porozprávaš, ma zaujíma, či čítaš, či možno chodíš do knižnice a odkiaľ ty získavaš knihy? Ja čítam knihy a chodím do knižnice, keď chcem nejakú knihu vezmeť, alebo keď mi načím niečo pre školu a potom tam nájdem z tých knihov niečo. A knihy dostávam tak, že si alebo idem do knižnice pre nejakú knihu, alebo že si kúpim, alebo že mi niekto daruje. A čo si si vybrala? Doniesla som si Harry Potter a Kameň mudrcov. Tú knihu mi darovala mama, pretože som im vravela, lebo ja ľúbim Harry Pottera a ja som vravela, že by ja chcela čítať tie knihy a ona mne to doniesla. A ona mne naozaj doniesla tú knihu. A v knihu. A približne ako dlho ti trvalo, kým si takú hrubú knihu prečítala? Nejakých týždeň, dva mesiace. No, pretože som mala i pauzy, lebo som myslela ísť za školu určite. Potom, keď som mala čas, som im čítala. Potom, keď som im začala čítať každý deň, potom som ju chytro prečítala. No, lebo treba povedať, že okrem čítania literatúry, krásnej knihy, máte aj čítať učebnice. A Tatiana, akú knihu si ty doniesla? Aj tiež ma zaujíma, či rada čítaš, či chodíš do knižnice? Ja rada čítam. Rijetko kedy hodim do knjižnice, ali kad odinđem do knjižnice, najdem si par knjih. Glavne si knjihi kupujem, alebo dostanem na recitovanji. Kad zvičazi me tako nam daju ako nejaku odmenu. A nekedy mi kupi, a nekto z rodine mi kupi nejaku knjihu. A čo si prinjesla? Prinjesla som Kinra devojke. To je srpska knjiha, to sam si kupila sama, vidjela sam ju, a kad sam prečitala skratko čo se robi, tak sam mi zdalo že je zaujímava i naozaj sam mi zapačila. Robi se o 5 djevčat koje dohadzaju u različitih krajoh, kontinentov, a dohadzaju do jedne školi, a tam se zoznamuju, a potom gledaju šelijake tajomstva tam najdu v tej škole. Super. A čo si myslíte, aby sme aj ostatných divákov povzbudili, aj menších, aj starších? Taká pedagogická otázka. Čo si myslíte, prečo je čítanie dôležité? Kto chce odpovedať? Myslím si, že je dôležité, lebo samým tým, že čítame, zväčšujeme svoju slovnú zásobu a odhaľujeme aj nové slovíčka, aj možno nejaké zaujímavé príbehy, zabavíme sa, jesto rozličité knihy. Myslím, jesto aj rôzne žánra, je to aj relax pre mozog. A ešte mi ty povedz napríklad doma, kde máš uložené knihy, ako vyzerajú doma tvoje knihy, ako sa o nich staráš, kde sú? Doma mám uložené knihy na polici a tam som ich poskladala, rozdiela som ich na srbčinu a na slovenčinu. Mám aj slovenské knihy. A približne koľko máš tak v domácej knižnice knih? 10, 50? Mám jedno 15. Super. Dobre, dievčata, tak sa zase vráťme k tomu recitovaniu. Vy ste boli úspešné spolu s Davidom Simendičom v strednej vekovej kategórii na zónovej prehliadke, to bolo v Sriemskej Mitrovici, tak? Áno. Čo vás čaká ďalej, čo sa týka recitovania? Čaká nás pokrajina, to bude sa držať v Sečni teraz 8. apríla. Tu už je to aj, nie sme len my ako Slováci, ale budú aj druhí Slováci, ktorí sú taktiež dobrí. Takže nám toto je ako niečo veľa viac, ako čo sme doteraz mali, pretože sme nie jediní Slováci. Aj bude trochu ťažšie, pretože sme aj ďalej od publiku. Musíme byť hlasnejšie, pretože preto sme museli básne troška hlasnejšie, tie všetké pocity hlasnejšie musíme povedať, ale zaznak bude rozlične, keď rozprávame niečo hlasnejšie, trochu tišie, ale aby zase všetci počuli. A keďže je to zasa vyššia úroveň, ste šli takto postupne po schodíkoch,
Bude tam možno aj viacej stresu, strachu, či keď ideš s kamarátkami, tak ani nie? Nie, na pokrajine nenáče mi bola tréma, zatože sme už jednu schodu pred republikovým. A ideme sa tam zabaviť. To nám príde ako nejaký výlet, ako aby sme sa trochu zabavili. Ale ukázať, čo vieme. Aj spoznať nových aj kamarátov. Krásne. Ďakujem vám, dievčatá. Pozdravujeme ešte raz Davida Simendiča a aj vám, aj Davidovi budeme, aj všetkým zo starej Pazovy z tej nižšej kategórie, aj z dospelých, ktorí idú na pokrajinu, tak budeme silno držať prsty. Dievčatá, ešte takú bodku na záver. Anna Polievková, ktorá pestuje kvety, nám darovala takúto dekoráciu do štúdia a ja si myslím, že ku vám tie kvety super idú, tak nech sa páči, aby ste mali ešte krajší deň. Toto je pre vás. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem. V kultúre zostávame aj naďalej, no tentokrát to bude folklórna činnosť. Súťaž na obecnej úrovni bude koncom apríla a dovtedy sa ochotníci usilovne pripravujú. Okrem toho vystupujú aj pre svoje obecenstvo a tak členovia staropazovského spolku Hrdinu Janka Čmelíka pripravili v minulý víkend celovečerný program venovaný priatkam. Hudobno-spevácky večierok Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy pod názvom U nás na priatkach priniesol aj žarty a tanec, lebo cieľom bolo dočariť priatkovú náladu. Režiu programu spoločne podpísali Igor Piskla, herec, Zlatko Ruman, choreograf a vedúci folklórnej odbočky a Vladislav Forgáč, šéf orchestra. Igor Piskla zahral domáceho, u ktorého sa usporadúvajú priatky a cez vtipné scénky viedol divákov programom, v čom mu najviac pomáhala Mája Gedeľovská ako dcéra, ktorá rada spieva a tancuje. No svoje herecké body mali aj ostatní účastníci, najmä Pavel Kadlečík ako sused a Anna Horvátová ako jeho matka. Chceli sme, aby to bolo taký ako spontánne výstupy, myslím, že sme to dosiahli. Myslím, že sme mali tak zo pár vtipov, aby sme trošku presekli, aby sme aj rozosmiali obecenstvo. Nazdám sa, že sme neboli nudní s tým. A prvýkrát som sa, áno, ocitol v takejto úlohe a prvýkrát v režii jedného takéhoto večierku vlastne skočil som do jedného bazénu, kde bolo na čím plávať a nevieš, ktorá je temperatúra vode. Môže to byť veľmi studené, ale nazdám sa, že to bolo nakoniec dobre. Mal som dobrú spoluprácu aj so Zlatkom, ako vedúcim folklóru, aj s Vladom Forgáčom ako vedúcim orchestra, tiež aj s Anou Horvatovou a s ženskou speváckou skupinou, ktorú sme tuto mali. Na javisku sa vystriedali ochotníci od najmladších po najstarších. Deti sa hrali, ženy vyšívali, dievky sa tiež učili ručným prácam, ale si aj zaspievali a zatancovali spolu s mládencami. My sme naozaj spokojní s týmto večierkom, naozaj ukázali sme, ako sa voľakedy na priatkách robilo, ako dievky išli na priatke, potom ako sa kamarátili so ženami, učili priaz, učili šiť. Tak my sme tu ukázali dneska večer aj. A ste sa pri tom aj niečo naučili? Áno, sme. To sme mohli vidieť naozaj, ako tu ženy naozaj tak vyšívali a oni robili aj tie kapce, aj vyšívke voľaké naozaj robili. To nebolo len tak, ako nech sa ukiaže pred publikou. Nie, že iba hrali, ale naozaj robili. Ale či ste sa niečo naučili v zmysle, že ste sa dozvedeli, že ste nevedeli z tej minulosti našej? Ja som napríklad nevedela, že to naozaj telko veselo bolo. Že sa tu naozaj telko aj spievalo, aj sa rozprávali oľaké, učili sa dievke, ako má sa to vyšívať, šiť, aj že tak veselo bolo. Veselo a zrodili sa tu aj nové lásky. Áno, ako čo sme mohli vidieť dneska. Podľa mňa tento večerok bol veľmi dobrý. Čo sa týka pripravovania, bolo tu trochu ťažko mne, pretože prvý raz tancujem presne v klasách, ale som sa pripravil dobre a tak aj nástup dobre prešiel.
Znamená to, že ty si sa teraz pripojil k týmto starším tanečníkom? Fakticky, áno. Ako sa s nimi tancuje, robí? Veľmi dobre sa robí. S nimi pekne sa aj kamarátime. Okrem solo spevákov účinkovala spevácka skupina žien, folklórny súbor klasy a všetkých sprevádzal ľudový orchester. Malo to za Zuzany byť. Skrz tej korone sme proste v tom čase nesmeli reskírať ni. Potom sme robili už tak, aká bola situácia, ako sa mohlo. Proste sa robilo tak, ako sa mohlo. V minulosti na takýchto stretnutiach bývali všetky generácie. Nechýbali pukance, víno, veselica a rodili sa tam nové lásky, čo svojimi vtipnými scénkami dočarili práve členovia Slovenského spolku Hrdinu Janka Čmelíka na večierku pod názvom U nás na priatkach. Všetko rozvoniava narcismi a hyacintmi. Ich vôňa a krása nás zaviedli aj k niektorým našim spoluobčiankám, ktoré sa venujú pestovaniu týchto obľúbených jarných kvetov. Narcisy patria k neodmysliteľným symbolom prvých jarných lúčov. Nenáročné a síto žlté upozornia na seba v každej záhrade. My to voláme králike, mám 4 druhy. No to mám aj cintľo. To za teraz. A potom ďurdžica kvitne posle. Pred 8. marcom som už mala, no. A niekedy aj čašie, ale bola zima, tak nepočali. Niekedy aj čašie, keď je ni zima. Ako teraz, čo bolo zima, tak aj tie mrazy, tak potom nepočali. Ináče aj čašie vedie počať. A koľko ich máte vlastne, koľko koreňov? Koreňov voľa pár tisíc. Lebo som už aj vyberala, to sa cibuľke tu, no, aj som vyberala, aj podelila dosť, ale oni sa rozmnožujú. No, tak a chodila som ja do zemom poľa na pľacky, mi muž bol živý, tak sme tam. My chodili jedno 30 rokov, to bolo strašne veľa, som ja to nosila, čo sa predávalo, kvety. Pár tisíc gladiolov sme mali poľa. Pa aj túto lepukátu našu, čo voláme. Aj to bolo poli, my sme strašne veľa mali. Narcis je trváca jarná okrasná cibuľová rastlina, dosahujúca výšku 15 až 50 cm. Rôzne druhy a odrody sa odlišujú okrem farby kvetov, aj ich veľkosťou či tvarom a existuje veľa odrôd. Narcis žltý je u nás najčastejšie pestovaným, kvety má žltej farby, stmavšie s farbenou pakorunou, potom je tu narcis biely, ktorého kvety výrazne voňajú a narcis tazetový, ktorý vytvára na jednej stonke 3 až 15 bielých voňavých kvetov. Ktoré sú vaše obľúbené narcisy, žlté či biele? A čo ja viem, všetké. Páčia sa mi. Všetké. Je to. A tie prvé už prešli, prekvitli. Tie tam sa tie zahradiali, už prekvitli, vidí sa, že sa no, obeleli aj. A máte radosť z toho, keď vidíte, že zakvitli, ako je krásne? Tá, krásne vidieť. Prechádzajú, ale ja to mám v brehách, tam je nejaký 2 týždne pozdejšie, tam je chlanšie, tak teraz stihli. Sú krásne, koľko druhov máte, aké všetko narcisy je to? Ja mám 4 vrsty. Je to tieto biele, žltie, šarenie, tie roza, s pomoranžovým, aj tieto s bľadým pomoranžovým. A sa predávajú? Pa sa, evo, mala som dosť, predala som. Vidím, tu máte aj tento hyacint, prekrásne vonia. To je ten starodávny, modrý, ako vravia. Starodávny, isto, aj to mám v brehách, to vonia tam mám. Nežiav, že by to prepadlo a potom no, sa predá. Jeden rok to pred 8. marcom a boli tie zadušnice. Sobota bola a potom bol pondelok, deň žijem. Tak ten. Z Novej Pazove jeden z kvetinárstva prišiel, to pobral skoro všetko. Všetko pokupoval. Tak. Vy máte rada kvety? Pa mám rada, ale ajde už som voľa ako ťažko. Aj nohe má. Narobila som sa veľa.
Krásne voňajú aj narcisy, aj hyacinty. Aké sú ceny? Po čom ich predávate? Po narcisy, ten jeden pukečík 80 dinárov, dva za 150, a tento cintno je 100 dinárov. Svojou pestrou farbou žiaria v záhradách, ale sú aj obľúbeným kvetom vo vázach a spolu s hyacintmi vedia rozvonievať celým domom. Veľmi rada mám kvety, páči sa mi vôňa, páči sa mi aj výzera i chcem mať, že by som mala troška ozdobený dom. A tie hyacinty, tie narcisy majú možno pre vás nejaký symbol? Vám to pripomína jar, veľkú noc? Jedino to, že pripomínajú jar, ale ináče takto myslím, že nemajú symbol. Len, že by voňali aj, že by, už som povedala, že by ozdobili dom. Pestovanie narcisov nie je náročné. Rozmnožujú sa vegetatívne, delením cibuľ a odporúča sa po 3 až 5 rokoch narcisy rozsádzať. Prihnojovať alebo niečo také? Trocha hnojom umietním týmto. Oni majú cibuľky, vy to v jeseni vyberáte? Či vlastne každé 3 roky, ako hovoríte? Každé tri roky, no aj pohnojím, aj tak. Okopem ich aj vytrhám, ako narastie tak tráva, že by nebola tráva medzi nima, lebo potom sa ani pekne aj tak nekvitnú. Máte rada tieto kvety? Mám, da nemám, tak by som ich nesadila. Ja všetko pieru mám rada, aj mám veľa vrstov, len to opatera veľká, už sa mi nedá s tým robiť. A voľa kedy v tých, ako vravia, sedliackých dvoroch, záhradách bývali vždy tieto voňavé kvety? Bývali, mama moja najky mali ten, tieto králike neboli, ale cintľoche boli. Kvitnúce narcisy sú symbolom prebúdzajúcej sa prírody po zime a preto bývajú častokrát súčasťou jarnej a veľkonočnej výzdoby. Dnes je piatá nedeľa pôstna a tejto téme sa venujeme v pokračovaní v rámci náboženskej časti vysielania. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Slová písma svätého, ktoré nám budú slúžiť ako základ tejto kázne, napísané nachádzame v liste Židom v 9. kapitole vo veršoch 11 a 12 v mene Božom takto. Ale keď prišiel Kristus, veľkňaz budúcich hodnôt, vošiel raz navždy do svätine cez väčší a dokonalejší stánok, nie rukou urobený, to jest nie z tohto stvoreného sveta, ani nie s krvou kozlov a teliat, ale so svojou vlastnou krvou a vydobil večné vykúpenie. Amen. Drahí bratia, milé sestry, každý človek na svete miluje svoje rodisko, svoj rodný jazyk, v ktorom rozmýšľa a vyjadruje city, svoju krajinu, národ a svoje obyčaje. Je to tak iste, že preto, lebo tam po prvýkrát uzrel a spoznal svet. Tam prežíval tie najkrajšie chvíle svojho života. Možno aj sú nejaké výnimky, ale vo väčšine prípadov na svete sa tieto skutočnosti iste dosvedčujú ako veľká pravda. V cudzine nám zvyčajne nebýva až tak dobre, lebo tam nie sme svoji na svojom. Často sa stáva, že nepoznáme a neovládame jazyk a ani kultúra tamojšieho národa nám nie je známa a blízka. V
Vtedy skúšame nájsť spôsoby, ako obstáť a prežiť v nám spočiatku neznámych podmienkach. Hľadáme osoby, ktoré sú podobne zmýšľajúce ako my, aby sme mali spoločnosť, aby sme neboli osamelí a aby sme si aspoň čiastočne spríjemnili neľahké chvíle. Ale sú chvíle v živote, v ktorých si sami nevieme a nemôžeme pomôcť, v ktorých nestačí mať len dobrého kamaráta, dobrú spoločnosť, kedy potrebujeme niekoho, kto sa za nás a v našom mene vie výstižne a konkrétne prihovoriť, kto by zastával záujmy pravdy a spravodlivosti. Zvyčajne sú to veľmi konkrétne životné situácie, v ktorých môžeme požiadať aj odborníka v osobe advokáta. Tou najťažšou a najnebezpečnejšou oblasťou v živote je pre nás ale naša ľudská hriešnosť. Tá spôsobila a vždy znova spôsobuje veľkú priepasť medzi človekom a Bohom. Spôsobuje takú odsudzenosť, také rumovisko pre hriešného človeka, že nie je v jeho moci žiadnym spôsobom si pomôcť vymaniť sa z takého veľkého trápenia. To, čo nám je najosobnejšie a najbližšie, stalo sa zrazu pre nás tou najvzdialenejšou cudzinou. Ale nemusíme si zúfať. Nemusíme zostať cudzincami vo vzťahu k Pánu Bohu, veď sme predsa jeho vlastní. Máme výnimočnú možnosť vrátiť sa domov do svojho vlastného, do Božieho kráľovstva, odkiaľ aj pochádzame. Pán Boh nás neponechal v ríši smrti. Nechce, aby ani jeden z nás v nej večne zahynul. Naopak túži, aby každý z nás večne žil. Pomoc preto posiela zhora. Boh nám vo svojom synovi poslal pomocníka a prostredníka. Poslal nám v ňom záchrancu a spasiteľa. Ježiš sa svojou poslušnosťou voči Otcovi Nebeskému a svojou veľkou obeťou i zástupnou smrťou stal veľkňazom našich duší. Obeť Levítov nebola dokonalá a preto vždy znova na zmierenie s Bohom musela byť opakovaná. Obeť veľkňaza našich duší a prostredníka medzi nami a Pánom Bohom je dokonalá. Nemusí sa a ani nemôže sa už nikdy viac opakovať. Len je potrebné nebrať ju ako samozrejmosť. Potrebné je Ježiša Krista úprimne veriť. Či veríš tejto pravde, milý brat, milá sestra? Nepochybuj, ver. Vierou v Krista sa vrátiš domov k svojeti, do svojho najpôvodnejšieho rodiska, kde všetci hovoria, uvažujú a konajú tým istým jazykom a kde každý každému dokonale rozumie, lebo tam platí len jeden jazyk, jazyk lásky. Tam platí len jedno pravidlo, jeden zákon, podľa ktorého nažíva zákonodarca Boh i všetci jeho vlastní. Vďaka veľkňazovi Ježišovi môžeme mať život vo večnosti. Príjmime tohto veľkňaza. Osvojme si jeho pravidlo života. Jeho zákon, zákon lásky. Amen. Stížme sa k modlitbe. Drahý náš, Pane Ježišu, prostredníku medzi nami a Otcom Nebeským, Ty veľkňaz a spasiteľ našich duší, z úprimného srdca Ti aj dnes ďakujeme za Tvoju veľkú lásku k nám hriešným a za Tvoju obeť na kríži. Vyznávame, že sme úbohí hriešníci, ktorí si nič nezasluhujú, ale túžime z celého srdca podobať sa Tebe a nasledovať Tvoj príklad
poslušnosti a lásky. Pomôž nám v tom, drahý Pane. Posilňuj nás na duchu i na tele svojim svätým duchom, aby sme sa mohli vrátiť k Tebe, domov do svojho najpôvodnejšieho rodiska, aby sme mohli byť zachránení. Drž nás vo svojej ochrane a prihováraj sa za nás u Tvojho i nášho Otca Nebeského, aby sme našli milosť v Jeho očiach a aby nám raz dokorán otvoril brány svojho kráľovstva. Amen. Rozmýšľame o prípravách na veľkonočné sviatky. V domácnostiach začína byť rušno v zmysle unáhlenej úpravy a jarného upratovania, ale netreba s tým preháňať, aby sme si nenarušili naše zdravie. S ohľadom na to, že si 7. apríla pripomenieme Svetový deň zdravia, končíme s citátom o zdraví. Čas a zdravie sú cenné prostriedky, ktoré si zo začiatku nevážime. Ich skutočnú hodnotu pochopíme až vtedy, keď ich vyčerpáme. My vám záverom prajeme zdravé telo, pokojnú myseľ a dom plný lásky. A končíme toto vysielanie trochu s dažďom, no ten nám neprekážal. Aj tak zostávam pri tom, čo som hovorila na počiatku. Mali sme pôžitok z tejto peknej prírody okolo nás. Aj vám prajeme pekné chvíle na budúci týždeň. Dovidenia.